Vojna na Ukrajine trvá už 5. deň. Čo doteraz priniesla, o tom sa porozprávame s vojenským analytikom Vladimírom Bednárom. Dobrý deň, vítajte. Dobrý deň. Tu u nás v podcastovom štúdiu 24. Mohli by sme na úvod nejaké také tie zásadné momenty tých uplynulých 4 dní podľa vás povedať? V podstate by sme mohli povedať, že tie najzásadnejšie momenty okrem samotnej invázie vlastne na Ukrajinu boli vlastne zlom prvého a druhého dňa, kedy vlastne očakávané úspechy ruskej armády sa vlastne jej postup sa spomalil. Zároveň sme zaznamenali aj dokonca to, že ukrajinská strana dokázala priamo napadnúť územie Ruskej federácie pomocou raketového útoku na letisko v prihraničnej oblasti. V ďalšom dne sme zaznamenali vlastne prirodzené opäť spomalenie ruskej invázie, ktoré bolo spôsobené logistickými problémami a zmenu vlastne ruskej armády k samotnej invázie na Ukrajinu, kde vlastne pôvodná taktika v podstate masívneho útoku po prvých neúspechoch v podstate sa pretransformovala do preskupenia a v súčasnej dobe vlastne ruské vojska obchádzajú veľké mesta, pričom predtým v podstate predpokladali, že ich budú obsadzovať, že ten odpor nebude taký veľký. Boli sme zároveň svedkami toho, že Rusko nasadilo svoj prvý sled záloh a v podstate taká je v tejto chvíli situácia. Rusko samozrejme ďalej napreduje, pretože ukrajinská armáda nedokáže zvrátiť tú relatívne veľkú prevahu ruských ozbrojených síl. Tým raketovým útokom na to ruské letisko, to je nejak menej známa informácia, o čo tam išlo? V podstate ukrajinské síly zaútočili prostredníctvom taktického raketového systému s krátkým doletom točka vlastne na ruské letisko. Dokonca, ak si dobre pamätám, tak zaznamenali aj zničenie na zemi ruského lietadla Su-30. Samozrejme, ruská strana tieto informácie nepotvrdzuje. Podľa toho, čo hovoríte, sa dá predpokladať, že Rusi mali zrejme, alebo ruské vojska, aby sme boli presnejší, mali zrejme iné očakávania od toho, ako sa tá invázia bude vyvíjať. Všetci sme zaznamenali vlastne medializované informácie v predchádzajúcich týždňoch pred vojnovým konfliktom o tom, že sa invázia pripravuje a západní spojenci nie len verejne, ale tieto informácie poskytli aj spojencom Ruska, aby vlastne posunuli túto informáciu vedeniu vlastne Ruska v Moskve, aby naozaj vedelo odvolať vlastne prípadnú inváziu o tom, že aký je vlastne ten plán ruských ozbrojených síl pre inváziu a v podstate oni sa držia toho plánu, ale čo nenastalo, je, že vlastne Rusi nedokázali dodržať časový harmonogram. A to je ten najväčší problém, ktorý v tejto chvíli majú. Rusko má zatiaľ dostatok síl, Rusko ďalej vykonáva tento plán tak trošku tvrdohlavo, aj keď, ako som už povedal, nejaké zmeny nastali, ale čakali, že to bude o mnoho rýchlejšie, že to bude o mnoho ľahšie, že na Ukrajine napriek tomu, že bude nejaký odpor, tak sa to ten odpor proste nebude celospoločenský a bohužiaľ prepočítali sa. Čiže dá sa tak zjednodušene povedať, že čakali, že vtrhnú tam a všetko sa zosype a Ukrajina padne v podstate sama od seba. Čo hovoríte? To tak celkom nie je. Oni očakávali, že ten postup bude výrazne rýchlejší, asi tak trojnásobne rýchlejší, ale neočakávali, že sa to udeje, povedzme, že za 3 alebo 4 dní. Neočakávali, že ten vojnový konflikt bude niečo podobné, ako sme nedávno videli v Afganistane. Prečo toto tvrdím je, že my v tejto chvíli vidíme, že tie ruské síly mali pripravené nejaké zálohy
prvej úrovni a dokonca majú k dispozícii ešte stále zálohy nejakej druhej úrovne a že sa pripravovali v podstate na nejaký konflikt, ktorý bude trvať dlhšie ako, ako povedzme, že 12 dní. Mm-hmm. To znamená, že oni neočakávali proste, že ten ukrajinský politický systém sa zrúti, že tá Ukrajina bude nefunkčný štát, ale proste očakávali, že ten odpor bude oveľa, oveľa slabší. Mm-hmm. Pritom, koľko vojakov sa zhromaždilo na rusko-ukrajinských hraniciach, myslím, že sa hovorilo 180 alebo 190 tisíc, zhruba takýto počet. Rusi predsa len zvolili takú zvláštnu taktiku. Človek by povedal, že urobia frontálny útok, že všetko nasadia do toho, ale úplne na začiatku to bolo naozaj, že vyberanie jednotlivých bodov, že na ktoré zaútočili. Koniec koncov hovorili o tom, že najprv odstavili ukrajinskú protivzdušnú obranu. Stále to vyzerá tak, že sa bojuje len na niektorých miestach Ukrajiny, že sú to také jednotlivé body. Nedá sa hovoriť o nejakom masovom postupe vojsk smerom na západ. Musíte to chápať v kontexte súčasného vojenského umenia. Ak si predstavujeme moderný nový konflikt takýmto spôsobom, že sa vytvára nejaká línia, ako sme to napríklad videli, fronta, ako sme to videli napríklad v druhej svetovej vojne, tak to celkom pravda nie je. Už v druhej svetovej vojne sme videli proste, že na čele tých útokov, tých priamých prienikov, boli veľké tankové formácie, toto sa pretransformovalo vlastne do moderných ozbrojených síl. Bolo to dlhodobú súčasťou aj doktríny vlastne ozbrojených síl sovietských zväzu a v podstate súčasné ruské vojnové umenie sa ako keby je vývojom tohto dedičstva. Čo vidíme, sú v podstate útoky obrnených formácií v hlavných smeroch. Čo sme videli v prvých dvoch dňoch, boli výsadky vo vnútrozemí s cieľom proste vytvoriť predmostie, ku ktorým by sa potom hlavné sily neskôr dostali a tieto výsadky mali vlastne vytvoriť ako keby urýchliť tento postup. Práve preto, že sa ten časový plán Ruska nepodaril, vlastne došlo aj vlastne k odrazeniu týchto výsadkov a preto nemôžem súhlasiť s týmto tvrdením. Áno, je to pravda, tí Rusi postupujú v tých hlavných smeroch, tie hlavné smery boli vytýčené a sú v podstate boli dopredu známe práve tým, že západné spravodajské služby vlastne informovali o tom, ako bude prebiehať tá invázia. A áno, vidíme tu dnes, že tie hlavné smery sú v podstate štyri. A v podstate celý ten postup ruských ozbrojených síl je v tomto smere ľahko čitateľný a očakávaný. Pokiaľ viem, tie spravodajské služby dodávajú informácie Ukrajincom práve o tom, že ktorými smermi a akým spôsobom sa ruské jednotky presúvajú. Myslím, že aj dnes sa objavila nejaká fotografia obrovskej ruskej vojenskej kolóny, ktorá ide daným smerom. Toto práve, že neboli západné spravodajské služby. To bola nejaká komerčná spoločnosť. Áno, presne tak, pretože žijeme v dobe moderného diaľkového prieskumu Zeme. Všetci poznáme Google mapy. Civilné družice dokážu rozlišovať objekty z proste veľkosti tohto kruhu. To znamená, že nedá sa proste udájiť obrovské zoskupenie vojsk tak, ako to urobilo Rusko. A preto tie informácie boli také presné. Dokonca, keď ste spomenuli ten Google, vraj na začiatku tej invázie Google ako prvý informoval o tom, že nejaká kolona ide smerom na Ukrajinu, lebo sa to objavilo na Google Maps ako dopravná zápcha. Áno, a zase opačne práve preto, že preto Google v včerajších dňoch zrušil informovanie o takýchto, teda poskytovanie služieb takéhoto charakteru na území Ukrajiny, lebo opačne ruské síly začali práve tieto informácie využívať a Google nechcel slúžiť ako spolupáchateľ vlastne invázie na Ukrajinu. No ale predsa len majú ukrajinské síly k dispozícii takéto informácie aj od tých spravodajských služieb? Už niekoľko týždňov pred samotným konfliktom sme zaznamenali relatívne masívne navýšenie naozaj, že masívne navýšenie letov spravodajských lietadiel krajín NATO od Severného ľadového oceánu až po východné Stredomorie.
A to najčastejšie tie letové trasy boli v podstate územie Rumunska, Čierneho mora a Poľska. Musíme si uvedomiť, že napríklad lietadla typu EVEX alebo STARS dokážu identifikovať jednotlivé napríklad obrnené jednotky do vzdialenosti až 450 km alebo sledovať dianie vlastne vo vzduchu až do vzdialenosti 450 km. To znamená, že v podstate poza ukrajinských hraníc dokážeme sledovať naozaj relatívne veľkú časť ukrajinského územia a aj samotné invázie. A samozrejme potom tu máme spravodajské prostriedky, ktorými disponujú naši spojenci ako Veľká Británia alebo napríklad Spojené štáty americké, Francúzsko a tak ďalej. To znamená vojenskými spravodajskými družicami. A ako ste videli, komerčný sektor vie dodávať tieto družice, dokonca aj našemu spravodajstvu. Máme dokonca dve centra, jedno centrum NATO, ktoré využíva komerčné družice, dokonca Európska má vlastné centrum. Mm-hmm. Takže... Spomínali ste more. Ako je to s nasadením námorných jednotiek zo strany Ruska? Lebo zatiaľ z tejto strany neprenikajú nejaké zásadnejšie informácie, že by vojenské lode robili nejaké naozaj že veľké útoky od mora smerom na Ukrajinu. To opäť nie je celkom pravda. Zaznamenali sme vylodenie ruských síl vlastne v tom smere potenciálneho vytvorenia pozemského kanálu, vlastne pozemské spojnice medzi separatistickými územiami a Krymom. Tam, ak si dobre pamätám, podľa tých spravodajských informácií, ktoré poskytli západné krajiny, sa toho vylodenia zúčastnilo 13 vojenských vyloďovacích plavidel Ruskej federácie. A tu si musíme uvedomiť, že to je taký počet, že to neboli plavidlá len Čiernomorskej flotily. Pod rozličnými zamienkami Rusko v podstate presunulo najmä z Baltskej a Severnej flotily obrovské množstvo námorných síl. A v podstate posílilo to v krátkom čase teda posílilo tú sílu vlastne ruského námorníctva v Čiernej more relatívne signifikantne. Napríklad tieto výsadkové síly sú zhruba 2 a niečo násobné oproti bežnému mm-hmm. stavu. Aby som ešte teda doplnil jednu informáciu. V skutočnosti sa ale to rozmiestnenie ruských síl neobmedzuje len na Čierne more. V Čiernom mori napríklad operuje len jeden ruský krížnik, ale práve z Baltskej flotily a zo Severnej flotily Rusko do Stredozemného mora presunulo ďalšie dve krížniky, to znamená ďalšie výrazné posíle. Mm-hmm. Nie je v podstate trojnásobné, čo sa týka kapacít vlastne raketonosných krížnikov. Jeden je v tejto chvíli umiestnený vo východnom Stredomorí a jeden zhruba niekde medzi Gréckom a Talianskom. To znamená, vidíte, že to ten konflikt naozaj, že už presiaha to územie a to umiestnenie práve týchto ruských lodí má slúžiť vlastne na odstrašenie vlastne potenciálne západu, aby ďalej vlastne nejakým spôsobom sa snažil angažovať. Nasadili tie krížniky do priamého boja, tak ako si to pamätáme z druhej svetovej vojny, že príde loď a začne ostreľovať pobrežie. Viem, že dnes sa to už tak nerobí, na to sú rakety, ale predsa len. Takýto prípad sme už zaznamenali. Práve to obsadenie Hadieho ostrova, v podstate úplne bezvýznamný ostrov v Čiernom mori, ktorý v podstate nie je ani trvalo obývaný, je tam proste nejaká vedecká stanica a bolo tam umiestnených proste 13 v podstate colníkov, pohraničníkov, hej, proste. Bol práve napadnutý podľa tých informácií, ktoré sú dostupné ruským krížnikom a následne teda bol vlastne ten ostrov ostreľovaný vlastne lodným dielom raže 130 mm. Doteraz sme rozprávali o ruskej taktike, poďme sa teraz na druhú stranu pozrieť, ako to robí ukrajinská armáda, že tak dlho, 4 dni sú to, tento je 5, odolávajú ruským útokom. A dokonca sa im sem tam aj, dá sa povedať, že darí.
Tu si musíme uvedomiť to, že tak ako že obraz súčasných ruských operácií je odrazom nejakých vojenských reforiem. Tá najdôležitejšia, ktorá na toto má vplyv, bol v podstate ruská reforma, ktorá začala po vojne v Gruzínsku, kde Rusko teda napriek tomu, že získalo relatívne rýchle a ľahké víťazstvo, z pochopiteľných dôvodov sa preukázali vážne zlyhania ruských ozbrojených síl. Samotné boje neboli zastavené na základe nejakého tlaku zo zahraničia. Samotné boje boli zastavené práve preto, že ruské ozbrojené síly po dvoch dňoch zistili, že proste logisticky sa vyčerpali. Toto inak je... K tomu sa ale dostaneme, ešte pokračujte. Tá reforma teda mala výrazne posilniť ruské ozbrojené síly, mala priniesť ako keby prebudovanie ruských ozbrojených síl do moderného 21. storočia. My sme svedkami v minulosti, boli sme svedkami toho, že Rusko na vojenských prehliadkach prezentovalo moderné zbrania a tak ďalej, ale tá reforma nebola taká účinná, ako sa to zdalo v médiách, alebo na základe tých propagandistických vystúpení. Mm-hmm. Vidíme to aj teraz práve pri tomto vojnovom konflikte, ale Ukrajina samozrejme reagovala na tento stav. Ona vyhodnotila ten konflikt nie len teda v Gruzínsku, ale neskôr následne aj reálne si musíme uvedomiť, že Ukrajina je, že tento vojnový konflikt nezačal proste 24. On je tu 8 rokov. Začal proste inváziou na Krym. A to bola prvá fáza. Boje na Donbase a tak ďalej. To je tá druhá fáza. A tá Ukrajina sa si uvedomovala, že proste že tamto riziko hrozí. A preto vykonávala tiež svoju reformu ozbrojených síl, tiež modernizovala svoje zbrojné systémy, nakupovala nové zbrojné systémy, napríklad bezpilotné prostriedky od Turecka práve na základe skúseností z lokálnych konfliktov a tak ďalej a tak ďalej. A ukazuje sa, že tá reforma ozbrojených síl Ukrajiny je oveľa efektívnejšia. Zároveň náčelník generálneho štábu Ukrajiny je relatívne mladý človek. Človek, ktorý je známy tým, že prijíma nové podnety a nechce to proste trvať skosnatenie na niečom, čo tu bolo v minulosti. Preberal relatívne veľa doktrinálnych poznatkov vlastne z západných vojenských doktrín. Je zjavné, že v súčasnej dobe vlastne Ukrajina vedie obranu formou vlastne mobilnej obrany. To znamená, že naozaj že veľmi moderným spôsobom s cieľom spôsobiť nepriateľovi čo najväčšie straty a zároveň zachovať čo najväčší počet cieľ. Zatiaľ vyzerá, že sa to úspešne darí. Uvidíme, že ako bude ďalej ten vojnový konflikt pokračovať, lebo ako som povedal, aj tí Rusi po dvoch dňoch trošku zmenili tú taktiku. Oni zase potrebujú naozaj prezentovať niečo ako víťazstvo. Musia to víťazstvo dosiahnuť, pretože ten vojnový konflikt tu vznikol zase kvôli nejakej potrebe Ruska, ktoré nedokáže proste konkurovať nejakým civilizačným predstavám o tom, že je ekonomicky silné a tak ďalej. Dokáže proste tým svojim občanom ponúknuť už len inú alternatívu a to je zdanie toho, že je to znova superveľmoc. To znamená, že to vyústenie toho konfliktu je pochopiteľné. Spomínali ste mobilnú obranu, čo si pod tým vieme predstaviť, ako sa to dá popísať? Skúsim to popísať čo najjednoduchšie, lebo tu už sa dostávame vlastne do odborných tém. Mm-hmm. Veľmi jednoducho si to skúsme predstaviť takýmto spôsobom, že čas ozbrojených síl, že ozbrojené síly sú ako keby rozostavené v dvoch vlastne sledoch. Prvá časť ozbrojených síl necháva približovať nepriateľov vlastne k mieste svojej línii, ale nevedie proste obranný boj proste úplne na línii dotyku. Snaží sa privolať letecké údery a snaží sa delostreleckými údermi, bezpilotnými prostriedkami spôsobiť nepriateľovi čo najväčšie škody. Keď už sa ten nepriateľ približuje k tej hranici dotyku, tieto síly sa stiahnu za ten druhý sled a ten
ten sled, ktorý bol druhý, sa stáva prvým a presne to isté vykonáva. Tá vzdialenosť medzi jednotlivými sledmi napríklad v ukrajinskej, ale aj ruskej doktríne je zhruba asi 10-15 kilometrov. Napríklad prápor v tomto spôsobe boja bráni podstatne širšie územie. Je to územie asi rozlohy 10x10 kilometrov, prápor je asi 600 vojakov. Snažím sa to vysvetliť tak. Či dá sa to možno predstaviť tak, že v podstate pomaličky ustupujú, ale snažia sa spôsobiť čo najväčšie škody proti strane. Že je to také, ako keby ste konali kroky, že stále ste jednou nohou proste na zemi a proste postupne vykonávate. Jasné. No, očividne zatiaľ táto taktika je celkom účinná zo strany ukrajinskej armády. Pozoruhodné je, že Rusom sa zatiaľ nepodarilo obsadiť tie veľké mestá, na ktoré mali pôvodne, predpokladám, namierené. Ako to, že trebárs tá ruská armáda nepoužila podobnú taktiku, ako treba v Čečensku, v Groznom, ktorý zrovnali so zemou, keď sa postavil na odpor. Zatiaľ to vyzerá tak, že na toto si dáva ruská armáda pozor. Tie dôvody sú ako keby dva, vojenský a politický. Ako som povedal, Rusko vykonalo nejakú vojenskú reformu a v skutočnosti ono ich vykonalo vlastne odpad Sovietskeho zväzu 2. Prvá reforma bola práve po konflikte v Čečensku. Je pochopili, že vlastne ten tradičný sovietský prístup k vojne, ktorý bol vlastne ešte ovplyvnený druhou svetovou vojnou, nie je efektívny. A to sa odrazilo už napríklad v tom, že druhá čečenská vojna prebiehala úplne ináč ako prvá. A následne potom prišiel konflikt v Gruzínsku, kde sa teda ukázalo, že je potrebná ešte druhá reforma. A zdá sa teda, že po tomto konflikte možno Rusko bude potrebovať ešte tretiu reformu. Ak teda. Ďalší taký až možno trošku mrazivý moment z uplynulých dní je včerajšie vyhlásenie prezidenta Putina o uvedenie jadrových síl odstrašujúcich dostavu pohotovosti. Čo to znamená? Tu si treba uvedomiť to, že toto je, ak si dobre pamätám, za povedzme, že 80 rokov asi tretí takýto prípad. Študenti medzinárodných vzťahov na vysokej škole sa tento scenár vlastne učia napríklad v prípade Suezkej krízy? Áno, presne tak. Uh-huh. Kde vlastne bez konzultácie s Spojenými štátmi Veľká Británia a Francúzsko proste zautočila vlastne v spolupráci s Izraelom vtedy na Egypte. Ale sa to zhruba v 55. roku. Vtedy prebiehala aj viete, že masívne nepokoje v Maďarsku. A práve Rusko vtedy, aby dosiahlo proste nejaké vyjednávacie postavenie, tak masívne hrozilo jadrovou vojnou a samozrejme Spojené štáty americké sa vtedy dohodli de facto ponad svojich spojencov o tom, že aby sa tá situácia neoskalovala, že proste deeskalujú to. V podstate treba to chápať v kontexte toho, že Rusko je v tejto chvíli, že treba to chápať v tom kontexte toho politického systému, ktorý je v Rusko. Je to autoritatívny politický systém. Pokiaľ nedáva víziu toho, že je silný, tak môže dôjsť proste naozaj k tomu, že sa zrúti. A proste v tejto chvíli sa dostal do vlastnej pásce, pretože to, že sa mu nedarí na Ukrajine, v podstate to odhaľuje tú chybu toho systému, aj tú slabosť toho systému. A jednoducho to Rusko potrebuje víťazstvo akýmkoľvek spôsobom v tejto chvíli a toto je jeden z prostriedkov, ktorý mu zostáva, to znamená hrozbu jadrovou vojnou. A myslíte si, že by bol schopný ich aj použiť tie jadrové zbrane? Lebo z môjho pohľadu je to čistá samovražda. Nielen pre ňa, pre celý svet. Toto tu už je tak citlivá téma, že je tu na mieste aj istá zdržanlivosť pri tej diskusii. Mm-hmm. Sami sme videli, že napríklad to, že ukrajinská vláda mala informácie na o pripravovanú inváziu, tak sa snažila vlastne tie emócie ako keby tlmiť. A
osobne by som asi tiež tu radšej tie emócie v tejto téme tomu. Dobre, vrátime sa ale opäť k bojom na Ukrajine. Dnes, včera sa objavili informácie o pôsobení takzvaných žoldnierov z Wagnerových jednotiek, vraj sú v Kieve, nejaká skupienka, tuším 40, alebo koľko ich tam vraj má byť, ktorých cieľom je odstrániť Zelenského a teda zvyšok jeho kabinetu. Kto to je, čo to je, čo sú to zač tí ľudia? Wagner je v podstate oligarcha, ktorý je veľmi blízky Vladimirovi Putinovi. V moderných vojnových konfliktov sa používajú častokrát tzv. Proxy, zástupní bojovníci, ktorí vedú konflikt. Je pochopiteľné, že politici, západní politici, ale ako vidíme aj ruskí politici, nechcú vidieť vojnové straty, preto sa napríklad v Rusku neinformuje o tom, že čo sa deje na Ukrajine. A preto je niekedy výhodné, keď štáty používajú miesto svojich ozbrojených síl práve takýchto žoldnierov. Odborne teda, ako som povedal, ich nazývame proste proxys. To, že videli sme v minulosti nasadenie týchto Wagnerovcov vo viacerých krajinách, v Sýrii, v Líbii, v ďalších afrických krajinách, práve preto, že keď Rusko potrebovalo popierať to, že sa účastní toho konfliktu. To, že ich teraz nasadzujú na Ukrajine, toto môže byť naozaj že len dezinformácia. Rusko v tejto chvíli nepotrebuje sa skrývať, že útočí. Celý svet vidí, že útočí. Hej. Sú, ak si dobre pamätám, len 4 krajiny zo sveta, ktorí podporili túto inváziu. A sú to krajiny ako proste Kuba, Irán, Bielorusko. Proste to nie sú žiadne morálne autority. Hej. Presne tak, no. Predsa len bolo by reálne, aby sa po Kieve pohybovala takáto skupina v nejakom utajení, aby si to nikto nevšimol. Myslíte Wagnerovcom? Áno, Wagnerovcom. Áno, ten ich počet je tak malý a bezvýznamný pri tej 200-tisícovej invazii, že to by si nikto nevšimol. Ďalšia tiež informácia, ktorá prišla, bola o nasadení čečenských jednotiek alebo čečenskej jednotky, ktorá údajne prišla na Ukrajinu. Údajne ju aj zničili ukrajinské sily. Ako to je? Toto je ďalšia informácia, ktorá sa v tej hmle vojny nevie hodnoverne overiť. Je veľmi pravdepodobné, že Rusko nasadilo tieto jednotky, ale nevieme povedať, že v ktorom smere a tak ďalej a tak ďalej. Ide o ľahkú pechotu, ktorá naozaj že mohla byť presunutá do Bieloruska letecky. Predpokladal sa ale aj nasadenie v iných regiónoch. Hovorilo sa o smeru z Krymu, smerom na separatistické územia. Tam by som to videl skôr hodnovernejšie, ale opakujem, Erich von Clausewitz vo svojej knihe Der Krieg, vojna, je v podstate to najväčšie filozofické dielo o vojne západnej civilizácie a dáva sa na úroveň napríklad takého diela, ako napísal Meistersohn o umení vojny. Definoval pojem, ktorý sa volí hmla vojny. Častokrát ho teraz počujeme a práve takéto informácie patria k tej hmle vojny. Čečenci, ja ešte chvíľku pri nich zostanem, nemajú práve najlepšiu povesť, čo sa týka prístupu k boju, že sú nemilosrdní, že sú vyrožení, že hrdlo rezy. Ano. Je to naozaj tak? Povedzme, že to vyplýva aj z ich trošku z ich kultúrneho pozadia. Aj napríklad v čečenskej vojne tie opozitné síly proti Rusku sa častokrát dopúšťali nie úplne, ako by som to povedal, čistému spôsobu boja. Vieme, že čečenskí bojovníci sú častokrát bojovníci, ktorí bojujú aj v rozličných teroristických organizáciách cross celý svet. Takže áno, toto naozaj je pravdivá informácia. Musíme si však ale uvedomiť, že vojna je organizované násilie bez akéhokoľvek obmedzenia. To znamená, že napriek tomu, že Rusko sa reálne snaží na svoju
kultúrnu a vojensko-technickú vyspelosť. Naozaj, že veľmi snaží viesť de facto modernú škodu, teda vojnu bez vedľajších škôd. Tak bohužiaľ áno, títo Ukrajinci majú tú povesť a oprávnenie. Uviedli na správnu mieru. Mne prípada také celkom zaujímavé, ja si ešte pamätám to obdobie tých čečenských vojen, vtedy boli Čečenci s Rusmi nepriatelia na život a na smrť, ako naozaj, že nevedeli si priznameno, to je slabé slovo, a teraz bojujú po ich boku. To si musíme uvedomiť na sledujúcu vec, že treba zase odlišovať práve pri týchto Čečencoch, že môžeme ísť napríklad 70 rokov do našej histórie, aj v našom na Slovensku proste za druhej svetovej vojny boli ľudia, ktorí boli na jednej aj na druhej strane. Áno, títo sú bohužiaľ na strane Ruska. V Čečensku je naozaj, že silné proruské. Áno, to viem, že tam momentálne ten súčasný režim je veľmi blízky k Rusku. Ďalšia vec, ktorú sme ešte neprebrali, čo sú také zaujímavé body pre ruskú armádu, ktoré by mala, chce, musí ovládnuť, aby mohla povedať, že som tu Ukrajinu ovládol. Dajme tomu teda, že pokáda, že hlavné mesto, ale ten Putin tak trošku bude mať veľmi ťažkú je v ťažkom postavení. On je naozaj v ťažkom postavení. Vyplýva to z toho, že tie ciele invázie proste boli dopredu známe. A naozaj, a nie len zo spravodajských informácií, ale stačilo, ak niekto sledoval proste ruské mienkotvorné médiá, aj proste tam, že my si to nevieme úplne tak celkom predstaviť, ak to nesledujeme. Že naozaj tí Rusi dlhé mesiace proste posledného pol roka úplne otvorene v mierkotvorných médiách proste špekulovali o tom, že ako by sa tá Ukrajina mala deliť. Hej. Dokonca špekulovali o tom, že my by sme mali ako proste rozdeliť podobne ako Polsko, hej, proste v druhej svetovej vojne Ukrajinu, a mali by sme ponúknuť Polsku proste nejaké časti. To sa normálne v mienkotvorných médiách proste diskutovalo. Až tak? A tie diskusie sú tam ešte oveľa horšie, hej, že napríklad už aj v našich médiách sa objavili vlastne informácie o tom, že tu máme proste nejaké proste hlasy, ktoré hovoria o tom, že proste východná Európa ešte len uvidí, že čo bude, hej, alebo napríklad spochybňovanie zjednotenie Nemecka. Áno, tí Rusi proste... tu je tá analogia veľmi podobná ako pred druhou svetovou vojnou. Vtedy Nemci a fašistický režim to zneužil, vnímali vlastne prehru v prvej svetovej vojne ako vnútornú zrádu. A že oni majú právo byť proste víťazmi. Hej. A to Rusko nevníma proste koniec studenej vojny ako svoju prehru. Rusko prehralo v studenej vojne. Hej. Proste bol to civilizačný konflikt, boj o hegemoniu, taký, ako v tejto chvíli prebieha medzi Čínou a Spojenými štátmi americkými, a Rusko je druhorada záležitosť. A ten Putin to zase zneužil. On proste dal Rusom ten pocit. Neprehrali sme, mali by sme proste, máme právo, hej, proste na tú Ukrajinu, na to Bielorusko, máme právo proste pokračovať ďalej do Európy. A toto je niečo, čo si my tu neuvedomíme. Hej, proste pokiaľ nezačneme naozaj, že proste sledovať reálne to dianie. Čo na to hovoria tí Rusi? Ak sa to dá... Ja viem, že sedíme tu na Slovensku, ale či sa to dá aj z toho opačného pohľadu? Z môjho pohľadu my naozaj, že vidíme napríklad relatívne početné nepokoje, respektíve demonstrácie ruského obyvateľstva proti vojne. Opäť, ak sledujete ruské médiá, tak v týchto médiách sa dozviete minimum informácií o týchto protestoch. A musíme pochopiť nasledujúcu vec, že v Rusku nie sú možné protesty proti vojne, proste typu 200,000 ľudí, hej, proste v Berlíne alebo niečo také. Hej. Proste tam, keď vidíte 20 ľudí, hej, proste na ulicu, proste s nejakým účelom, hej, proste v 15 miliónovej Moskve,
tak to je proste, ako keby na Slovensku sa stretol jeden človek, hej, pri tých počtoch. Mm. Hej. A proste v tej chvíli tá polícia zasiahne proti týmto demonstrátom. Istým spôsobom, aj napríklad v 68. sme zažili proste takéto demonstrácie proti invázii do Československa. A to proste boli tiež také maličké skupinky. Áno, presne, tak musíme naozaj, že my si to neuvedomujeme, ale ten ruský systém nie je demokratický. Samozrejme, nie je to totalita typu Hitler alebo proste Stalin, ale on má bližšie práve k takýmto systémom ako ku nám. A toto si my musíme uvedomiť. Vy ste spomínali na začiatku rozhovoru v podstate, že teda Putin musí dosiahnuť nejaké víťazstvo pre udržanie sa pri moci a vôbec udržanie stability celého Ruska. Aké by to víťazstvo podľa vás mohlo byť? Preto som práve povedal, že ten Putin má veľmi ťažkú situáciu, pretože on to víťazstvo už dopredu, čo chce dosiahnuť, on to dopredu ohlásil. Mm-hmm. A ohlásil to aj tým Rusom, práve prostredníctvom tých mienkotvorných médií. Ako myslíte, pripojenie Ukrajiny k Rusku, tak to veľmi zjednodušene povedať. Nie, veľmi zjednodušene bavíme sa v podstate o východnej časti Ukrajiny, možno až pod Dnieper, respektíve z veľkej časti až pod Dnieper, bavíme sa kompletne celom Čiernomorskom pobreží, tak aby sa spojil s Podnesterskom. Mm. A v podstate naozaj, že z Ukrajiny by zostalo v podstate 30-40% územia. A to de facto je niečo, o čom teda ten Putin uvažoval. Bol si vedomý toho, že nemá dostatok síl na to, aby ovládol celú Ukrajinu, ani tie počty tých síl tomu neodpovedali. On naozaj očakával, že proste bude to relatívne jednoduchšie. A myslíte si, že teda sa to môže skončiť takýmto spôsobom, že naozaj Ukrajina sa rozdeli? V tejto chvíli to od prvých hodín toho tí Ukrajinci v podstate vedeli, že takéto niečo nastane. Aj v tejto chvíli naozaj, že nejde o to, že či sa tá Ukrajina deliť bude alebo nebude. Ten Putin nemôže sa vrátiť na tú pôvodnú líniu dotyku. On sa to proste nemôže. Tá Ukrajina v nejakom momente, bohužiaľ, je mi to veľmi ľúto pre Ukrajincov, a sú to naši spojenci, oni naozaj reálne v tejto chvíli bojujú kvôli našej bezpečnosti, tak v nejakom momente proste budú musieť akceptovať, že čas územia proste zostane pod nadvládou Ruska. V tejto chvíli ale ide naozaj o to, a tí Ukrajinci naozaj bojujú o to, že aká veľká časť toho územia to bude. A dúfam, že sa im to bude dariť čo najlepšie. Ja som pred viac ako 10 rokmi napísal nasledujúcu vec, že my už sme v studenej vojne. Tá studená vojna prebieha proste, že centrum tej studenej vojny je v západnom Tichom mori. Tak ako počas prvej studenej vojny to hlavné línia dotyku konfliktu bola v Európe, pretože ležala medzi Moskvou a Spojenými štátmi americkými, tak teraz proste leží na prvé reťazí ostrovov Korea, Japonsko, Tajván a tak ďalej. A my sme sekundárna zóna, tak ako bola Ázia sekundárna zóna vtedy. Vtedy sa v sekundárnej zóne viedli konflikty ako napríklad Korea, Vietnam a Afganistan práve preto, že nemohla sa bojovať v primárnej zóne, pretože to by znamenalo jadrový holokaust. Mm-hmm. My sme teraz sekundárna zóna. Vojny ako Gruzínsko alebo Ukrajina, proste toto je niečo, čo nás tu čaká možno v najbližších desiatkách rokov. To znamená, že aby som teda ešte dokončil tú myšlienku, a opakujem, toto je niečo, čo som proste povedal pred viac ako 10 rokmi, proste na odbornom fóre, že rozhoduje sa o tom, že či tá nová železná opona bude na hranicích Ukrajiny a Ruska, ešte ďaleko proste pred Euromajdanom a tak ďalej, alebo sa rozhoduje o tom, že či bude na hranici Slovenska a Ukrajiny. To. Je to pravdepodobné, že bude na hranici Slovenska a Ukrajiny, že budeme mať ruské vojska na východnej hranici? Nie, ako som povedal, ani tie úvodné plány Ruska nepočítali s tým, že by sa mu podarilo vládnuť celú Ukrajinu. No, ďakujem veľmi pekne za rozhovor, aj keď sme ho ukončili pomerne pochmurne. Uvidíme, čo prinesú ďalšie dni. To bol Vladimír Bednár, vojenský analytik. Ďakujem ešte raz. Dovidenia.